Basecamp Trek. Toto je posledné video z mojej cesty do Everest Basecampu. Poď zistiť, či som to nakoniec dokázal a určite pozeraj až do konca, lebo to bude poriadna divočina. Dobré ráno z Dimboče. Hlasím sa vám od nejakej svätyne, alebo neviem, jak by som to nazval, z nejakého oltára. Tak to vyzerá Dimboče a ja mám práve v pláne výsť niekde tuto hore na nejaký vrch, čo má cez 5000 metrov. Takže moje prvé prekročenie 5000 metrov nad morom. Je to vlastne aklimatizačný deň tu v Dimboče, ako bol predtým v Namče. Takže idem sa tam pokúsiť výjsť. Dúfam, že to zvládnem, že mi bude dobre, lebo včera som mal zase problémy. Strašne tuho som zaspal a proste úplne vodorovne a strašne sa mi dostal tlak do hlavy. Extrémne ma bola hlava, už som mal strach, že čo to bude, ale nakoniec som to vyčajoval, dal som si cesnačku, bol som sa prejsť, vydýchal som to a nakoniec to prešlo, teraz sa cítim super, ale poďme už šlapať do konca. Stále šlapem hore. Je to riadny stupak. A je riadne vysoko, už sa ťažko dýcha, ale ide sa mi parádne. Ale by som chcel byť hore. Ale myslím si, že dole to bude horšie. Už som skoro hore, ale dosť sa trápim, lebo zabudol som si zobrať nejakú tyčinku, čo mi doplní energiu. Takže som fest hladný a cítim, že už nemá moje telo moc z čoho čerpať, aj keď som mal raňajky. A myslel som, že to moje telo vydrží bez hľadovania až na vrch, no ale som sa prepočítal. Takže rada vždycky máte nejaké jedenie po ruke, v rúbsaku, lebo zvládnete to, ale pôjde sa vám ťažko, no budete sa cítiť veľmi slabo. Prvý vrchol nad 5000, Nangart Chang 5073 metrov.
tu chvíľku posedím a pôjdem rýchlo dole. Nech sa čo najrýchlejšie najem. A ozvem sa až z treku, kde budeme pokračovať touto dolinou až hore niekde. Nazdar. Už som vyrazil z lodže, tuto som býval za mnou. Kokšťa, zaplatil som celkom dosť, a vlastne som tu bol 2 noci. 3 dní, viac menej. O 2. Takže dalo sa to čakať. A šlapem z Dingboče do Lobuče, kde dneska skončím. Je to nejakých 600-700 výškových, okolo 8 km. Nemalo by mi to trvať nejak dlho, okolo 4 hodín. Ale už to bude celkom vysoko, takže sa bude zle dýchať. A mám otlak na palci, ale tak to vydržím. A neviem si toto ešte užil, lebo vlastne dneska dorazím do Lobuče a zajtra už by som vlastne mal ísť do EBC campu, do Everest Base Campu, si myslím. Tak by som to mal naplánované, no nie som si istý, musím to skontrolovať a idem šlapať, lebo nevládzem rozprávať a chodiť zároveň do kopca. Stávajú nový most. Kým ho postavia, tak sa musí chodiť tak dookola až hentam. A zatiaľ sa dýcha v pohode, ale toto musíme ísť hore a to bude zabijak zase. Troška som sa posilnil, dal som si čaj, nejakú dobožku, pretože ma čaká riadny stupak teraz. To bude boleť. A teším sa na to, pôjdeme okolo takého pamätníka a potom už až do Lobuče, čo nie je až tak ďaleko. Ale som je tu pekne. Základ je ísť do kopca veľmi, veľmi pomaličky, v kľude, nenahliť sa. Toto telo lepšie zvláda. Aj tak, keď si to naplánujete, tak tie trasy od rána, kedy vyrazíte do vášho cieľa, vychádzajú tak okolo obeda, okolo 1:00, že máte do nich doraziť. Je to naschvál tak a je dobre, keď si tak nastavíte, lebo môžete ísť pomaly. A je to oveľa lepšie aj pre aklimatizáciu, aj pre vaše telo, pre všetko. Aspoň tak mi to príde zatiaľ z toho môjho postrehu. A za druhé, keď pôjdete rýchlo, není to šanca vdýchať, takže nemáte moc na výber. A je to hore.
preklade, ak ťa tvoje ciele nestrašia, tak nie sú dosť veľké. Zaujímavé, som ešte nepočul. A toto už je vlastne, sú tie pamätníky tých padlých horolezcov. Ak by vás zaujímalo, toto je hora Čolaté, má 6423 metrov a toto je Lobuče a to by malo mať 6090 až ďalšie, lebo je ísť Lobuča, bez Lobuča, to ďalšie má 6100 niečo, takže celkom vysoké. Ale keď to porovnám, aké je to odtiaľ to obrovské a má to iba 6000 metrov, tak neviem, aké obrovské musia byť tie 8000-ovky. A tak to je tým, že už to je veľmi blízko a tie 8000-ovky sú celkom ďaleko. Toto si myslím, že je základný tábor k Lobuče, ale nie som si istý. Ale malo by to byť ono, keďže je to pri tej hore. Tak, som vo výške, koľko to? 4940 metrov, skoro 5000. Tak to vyzerá moje lodže, aké jednoduché, to je v pohode. Šlapal som z Dýboče do Lobuče aj s prestávkem nejak 4 hoďky, potom nejak 620 výškových. A idem si posušiť veci a idem oddychovať a dúfam, že mi nebude zle, už som dosť vysoko. A dúfam, že už to nejak vydržím, zajtra by som mal doraziť do kempu, tam vlastne kvôli ktorému tu som. Takže dúfam, že to zdravie a šťastie zvládnem a v poriadku už sa potom budeme vracať dole. Ale teraz idem dobre jesť, idem si dať čaj a idem spať. Čo je vonku? Nasnežilo. Neskutočné. Hrozne som sa vyspal. Stále som sa budil. A proste tak nepríjemne sa mi spalo. A tak čo sa dalo čakať v takej výške. Idem sa zbaliť. Idem sa nájsť a dneska ma čaká konečne cieľová destinácia Everest Base Camp. Dúfam, že bude pekne. Aj keď vyzerá to všelijako, ale tak keď už možno keď nasnežilo, tak to bude troška o čom si inom. A uvidím. Idem sa, jak som rád, nájsť a pokračujem, lebo už by som bol rád v teple niekde dole. Akože je mi tu super, ale už by som bol rád niekde, kde sa dobre dýcha. Kde nebudem musieť spať na obliekaný spacáku. Proste už na normálnom mieste, ale zatiaľ si to tu ešte akože užívam, ale teším sa už, keď budem dole. Časy som zjedol, už je toto strašne drahé hore, ja vám na konci hodím ceny, že koľko som v premere minul a už je to celkom dražované, ale koľko sa nasnežilo a dúfam, že bude pekný výhľad na všetko, čo som chcel vidieť. Toto je ten slávny Separov grafít, od ktorého bola tá veľká fama. Či to tu mohol nagrafitovať alebo nie. Strašne veľké halo bolo okolo toho, isto viete čo myslím.
rozmýšľam, či bude dobre čakať na ten zajtrajší východ, alebo pozriem dneska kemp a pôjdem dole. Neviem, čo je rozumnejšie, lebo počasie je proste sú oblaky a aj tak by teraz to nebolo vidno, ale ono sa to počasie rýchlo mení. Takže neviem, no. Spýtam sa v nejakom lodge, čo mi povedia. A podľa toho sa rozhodnem, akože vôbec by mi nevadilo nespať tu hore. Ale zároveň je pekný výhľad z toho kopečka, na ktorý by sme išli ráno. No uvidím. Poradím sa a na základe toho sa rozhodnem. Už cítim tú výšku celkom, keď šlapem troška do kopca, ale je to tu zaujímavé. Už vidím sem tam aj basecamp, ale najprv si tuto dole idem skúsiť nájsť nejaké lodge. Odtiaľ pôjdem peši tam do kempu. Ak bude dobré počasie, tak pôjdeme na tento kopec na východ slnka, ale či sa to podarí, neviem. Sa to počasie stále mení, takže je to otázne a už chcem byť v teple a dúfam, že tam nájdem nejaké ubytko, lebo ide strašne veľa ľudí. Lodge som našiel, vám ukážem neskôr a už šlapem ku kempu, ale bude mi to trvať 1,5 hodiny. A takú zimu, ako cítim teraz, som ešte v živote necítil. Extrémna zima. Neviem, koľko je stupňov, ale keď idem dole a pozriem to, tak vám sem hodím proste koľko teraz bolo. Tu lietajú helikoptéry a typujem tak minus 10, minus 15, možno viac, neviem. No keď idem dole, hodím vám sem koľko bolo a ja teraz dojdem do kempu Everest Base Camp Tracku, vlastne do cieľa. Len si to natočím, pofotím sa, pôjdem späť, zavriem sa do lodge ku peci a hneď zajtra ráno valím preč už dole do tepla, kde nebude tak zima, lebo nemám rád takúto zimu. Asi prvýkrát na túto cestu sa cítim byť fakt unavený. Že by som si najradšej ľahol a spal. Ale už to je iba kúsok. A potom 2-3 dní späť, ale už bude v pohode.
Sme tu. Mám fotku, som spokojný. Chcem ešte vidieť, ako vyzerá ten kemp z vrchu. A valím odtiaľto preč, že tu neskutočne veľa ľudí. Toto je vlastne ten kemp. Není tu až tak veľa ľudí, ale ja som šťastný, že som to zvládol. Bolo to celkom náročné. Keď som bol priamo v kempe, tak bola zamračené, nebolo vidno, ale takto veľký vlastne, ja vám to približím. Tuto je to vidno. Tu je ľadovec Khumbu. A tak vlastne vyzerá Everest Base Camp. A tam často aj ľudia na tom kameni, tam sa fotia. Dúfam, že to bude dobre vidno, keď to približím, ale malo by byť. Ešte vám ukážem, ako tu vyzerá moje lóže v vyše 5000 metroch nad morom. Takto normálne posteľ. Tu je ďalšia posteľ, mám dve, aspoň mám 2 vankuše. A je tu normálne na dverách napísané, že ak budete mať málo kyslíka, otvorte si okno. Či to pomôže, neviem. Takto vyzerá jedáleň v 5180 metroch. Vlastne také lóže, kde ľudia spávajú a jedia. Na to, že to je v 5200 metroch skoro, tak to je nádherné. Takže ak som spomínal, hlásim sa vám z Katmandu, už tuto s vecami, ktoré si triedím, niektoré predám, niektoré tu nechám, mám toho veľa. Ale hlavne idem vám povedať takú príhodu, ktorú som ešte nezažil. By the way, včera som bol ešte v 5200 metrov v Gorakship. Dnes som v Katmandu, ako je to možné? Včera som zbehol 32 km z Gorakship. To je vlastne posledná dedinka pred Everest Base Camp trackom v 5200 metroch. Odtiaľ som zbehol do Namche Bazaru cca cez 30 km. Tam som sa dneska ráno zobudil a valil som do Lukli. A som si povedal, že autom už som sem išiel, tú istú trasu absolvovať nemusím. Takže idem zistiť, ako je to s letmi. Prišiel som do nejakého lodže sa spýtať, ako je to s letmi. Tam mi povedali, zaplatíš toľko a letíš. A pýtam sa, dobre, že kedy? A oni, že teraz. Tak sa dívam na nich, že asi sme sa zle pochopili, oni, že nie, že teraz letím. Takže za 10 minút som mal zaplatenú letenku, batožinu, všetko, batožina je v cene a sedel som v lietadle a už som zrazu v Katmandu. Takže včera som bol v 5200 metroch a dnes som už v Katmandu na hosteli. Neskutočné, v živote som nezažil, že by som
za 10 minút kúpil letenku a už aj sedel v lietadle so všetkým potrebným a odletel. Let bol zaujímavý, natočil som pár videí z neho, takže uvidíte, bolo to v takom malom lietadle, nie v normálnom veľkom. Takže neskutočný zážitok s neskutočným priebehom. A idem tu teraz stráviť pár dní, pochystám si všetky veci, čo som zameškal počas treku a potom vyrazíme opäť stopovať smer India a Bangladeš. A ešte vám chcem vlastne povedať to, čo som vravel, tie informácie ohľadom treku, koľko dní som tam strávil a koľko eur som minul. Na treku som celkovo aj s cestami a za klimatizáciou strávil 13 dní. Minul som na základné veci ako jedlo, ubytovanie, voda a tieto veci dohromady za celý trek 350 eur, čo ma v priemere vyšlo nejakých 26 eur na deň, čož nie je vôbec veľa na to, že som fakt nešetrel a doprial som si aj dobré jedlo, aj spanie. A za cesty z Katmandu do dedinky Surke, ktorá je pod Luklou, kde vlastne začína trek, som zaplatil 43 eur za cestu tam. A za cestu späť, ktorú už som išiel letecky, pretože už vlastne tam som po zemi cestu absolvoval, takže späť už som nechcel a zároveň ani nemusel ísť po tom istom pozemí. Takže som si zaplatil letenku, ktorá ma stala 224 eur priamo z Lukly do Katmandu a vlastne ohľadom letenky. Tú story ste počuli predtým, čo bol extrémny zážitok. Takže nejak tak ma vyšiel trek, ja ohľadom toho spravím asi aj nejaké reelsko, kde to bude tiež vysvetlené. A vlastne teraz už sa nachádzam v Katmandu a balím si veci, chystám si veci a zároveň musím vybaviť na ambasáde víza do Bangladeša, takže to bude moja náplň na najbližšie dni. Nejak tu nemám nič v pláne, možno sa len tak poprechádzam po meste a podobne. A tak, musím to povybavovať, dneska ešte povybavujem nejaké dokumenty, potrebujem povytlačať nejaké papiere a budem tu chvíľku oddychovať, po tom treku ešte si užívať kľud a potom sa vám vlastne ozvem už z cesty z Katmandu do Bangladeša, kde už to bude riadna zase divočina, že vraj počul som, že Bangladeš je India len 40 rokov dozadu, takže to bude riadne dobrodružstvo, no teším sa na to a ja idem vybavovať veci a ozývam sa vám až z cesty.